prajeme pekný podvečer. Všetkých vás tu vítame spolu s našimi deťmi. My sme si ako každé Vianoce pripravili túto jasličkovú pobožnosť ako taký naozaj veľký dar pre Ježiša narodeného. Naše deti sa na to veľmi tešia. Aj všetky tieto nácviky venovali Ježišovi ako vďaku za to, že sa narodil. A celou touto pobožnosťou by sme veľmi radi nielen ďakovali Ježišovi, ale priniesli také svetlo do vašich rodín. Pretože Ježiš nám tým, že sa narodil, dal nám obrovské svetlo, dal nám nádej, dal nám radosť do života. A tak ako mudrci nasledovali betlehemskú hviezdu, ktorú im poslal Boh, tak chceme aj my v našich životoch nasledovať hviezdu, chceme nasledovať svetlo od Boha. A všetkým vám, čo ste tu, aj vašim rodinám vyprosujeme a prajeme, aby ste každý deň toto svetlo zažívali a nasledovali. Nech sa páči. Mária, Matieťa, Páne, Mária, Matieťa, Páne môj, Mária, Matieťa, Páne, a zástup kráča okolo a nevidí, zástup kráča okolo a nevidí. Dobrý deň, kamže s takým veľkým zástupom? Vidíš tú hviezdu? Je to pre nás veľmi dôležitá hviezda. Má nás priniesť k Ježišovi, narodenému kráľovi Spasiteľovi. Vidím, presne za tou hviezdou idem aj ja už pár dní. Ešte sa nezastavila. Dobrý deň. O čom túto tak horlivo hovoríte? O hviezde a našom kráľovi, ku ktorému sa ideme pokloniť. O hviezde a kráľovi myslíte nášho Spasiteľa Ježiša? Presne za tou hviezdou putujem aj ja s celým môjim zástupom. Kto je v tom zástupe? Nesiem kráľovi dary, pomáhajú mu sluhovia a nesiem so sebou aj pár zvieratiek. Čo keď by sme išli Ježiša hľadať spolu? Hviezda nás ku nemu určite privedie. Nebojte sa. Budem vám svietiť na cestu. Kdeže je to dieťa, Páne, kdeže je to dieťa, Páne môj, kdeže je to dieťa, Páne, a zástup kráča okolo a nevidí, a zástup kráča okolo a nevidí. Pozrite, tu je hrad. Podľa mňa sa Ježiš chcel narodiť na hrade. Veď je to najlepšie a úctyhodné miesto pre prijatie kráľa. To je dobrý nápad, poďme tam. Poďme hľadať dieťa spolu, poďme hľadať dieťa spoločne, poďme hľadať dieťa spolu, a čo ak býva naše dieťa na hrade, a čo ak býva naše dieťa na hrade. Čo tu chcete? Koho hľadáte? Hľadáme kráľa. To je váš kráľ. Náš kráľ je Ježiš. Vieme, že sa narodil, stále ho však hľadáme. Myslíme si, že by mohol byť tu na hrade. Na našom hrade je princ, princezne, ale žiadny Ježiš tu nie je a nebude. Poďte preč. Nevadí, kamaráti, poďme ďalej. Hviezda nás určite povedie. Podľa mňa hviezda ide ku chrámu. Však je to najlepšie miesto pre narodenie Spasiteľa. Aha, kostol, bežme tam. Poďme hľadať dieťa spolu, poďme hľadať dieťa spoločne, poďme hľadať dieťa spolu, a čo ak býva naše dieťa v kostole, a čo ak býva naše dieťa v kostole.
Dobrý deň, koho hľadáte? Hľadáme kráľa. Počkajte, zavolám kňaza. Bohváženaj, koho tu hľadáte? Hľadáme kráľa. A kto je váš kráľ? Kráľ neba i zeme je Ježiš. Vieme, že sa narodil, stále ho však hľadáme. Myslíme si, že by mohol byť tu v kostole. Tak to hľadáte zle. Tu sa žarty nerobia. Dovidenia. Nevadí, kamaráti, poďme ďalej. Hviezda nás určite povedie. Čo keby sa chcel Ježiš narodiť na súkromnom mieste? Aha, tam je hotel. Poďme tam. Hľadať dieťa spolu, poďme hľadať dieťa spoločne. Poďme hľadať dieťa spolu, a čo býva naše dieťa modré? A čo býva naše dieťa modré? Dobrý deň, chcete sa u nás ubytovať? Nie, ďakujeme. Hľadáme kráľa. Kráľa v hoteli? Ach, to je smiešno. Ak chcete, môžem sa aj pozrieť do zoznamu. Náš kráľ je Ježiš. Vieme, že sa narodil, stále ho však hľadáme. Myslíme si, že by mohol byť tu v hoteli. Počkajte. Nie, máme tu plno hostia, ale Ježiša nie. A vy sa nechcete u nás ubytovať? Nie, ďakujeme. Ideme ďalej. Dovidenia. Dovidenia. Myslí si, že Ježiš sa chcel narodiť v normálnom príbytku. Aha, tam je domček. Poďme tam. Poďme hľadať dieťa spolu, poďme hľadať dieťa spoločne. Poďme hľadať dieťa spolu, a čo býva naše dieťa v domčeku? A čo býva naše dieťa v domčeku? Dobrý deň. Kto to otravuje tak neskoro večer? Hľadáme kráľa. A kto je váš kráľ? Kráľ neba i zeme je Ježiš. Vieme, že sa narodil, stále ho však hľadáme. Myslíme si, že by mohol byť tu v domčeku. Počkajte, zavolám gazdu. Tak čo, mládenci, čo chcete? Koho tu hľadáte? Hľadáme kráľa. Kde je váš kráľ? Náš kráľ je Ježiš. Vieme, že sa narodil, stále ho však hľadáme. Myslíme si, že by mohol byť tu v domčeku. Tak dovidenia, nás už neutravujte, tu nikto iný nie je. Dovidenia. Nestrácajte nádej, už je to blízko. Poďme hľadať dieťa spolu, poďme hľadať dieťa spoločne. Poďme hľadať dieťa spolu, a čo býva naše dieťa v mašťanke? A čo býva naše dieťa v mašťanke? No konečne sme ho našli. Tu je náš kráľ. Pokloníme sa. Dieťa leží viac v Páne, dieťa leží viac v Páne môj. Dieťa leží viac v Páne, a zástup kráča okolo a nevidí. A zástup kráča okolo a nevidí. Aké mu dá meno Páne, aké mu dá
ľahko, lebo si hoden najväčšej pocty. Kráľ môj, doniesol som ti kadidlo ako symbol obety. Kráľ môj, doniesol som ti výrvu ako symbol pomazania tela. A vy ste kto? Zabudol som to ďalšie. Doniesol som ovečky. Keď sme sa prišli pobudnúť na tú kráľovi, zaspívajme mu spoločne. Narodil sa Kristus Pán, veselé sa. Zrušne telo svihol nám, radujme sa. Svihol naši sveho, trónu kráľovského. Kristus Pán, narodil sa. Svihol naši sveho, trónu kráľovského. Kristus Pán, narodil sa. Milé deti, pastieri a múdreci priniesli Ježiškovi dary a my dobré skutky, radosť a pokoj. A teraz aj nejakú pesničku alebo básničku, nech sa páči. Hviezdička betlémska, kde si, putuje cez hory, lesy, Ježiša hľadám. Poklady nenašli blízke, len srdce chudobné čisté. Do jaciel vkladám, do jaciel
mladým hercom, herečkám, ktorí tak pekne predviedli. Sláva dáva požehnanie, nech ono spočíva na nás, aby tieto sviatky sa neskončili iba folklorom, ale ozaj lepšie v srdciach cítili lásku k novonarodeným. Pán s vami. Jo a žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte mene Bohu. To svetlo, ktoré hľadali mudrci, to svetlo, ktoré hľadali pastieri, to svetlo, ktoré hľadáme každý z nás, ktorom prajeme zo srdca pekný večer.